Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám dva životy, žiadnu napovedu, žiadne ovplyvnenie. Čo bude miesto otáznika? Hviezdičky, takto, peťka. Balaton, Maďarsko. Aká pamiatka? Golden Gate Bridge. Kolibrík. Ten celkom rýchlo je to typujem. Dáme 30. 40 km za hodinu. Posledný život. Ronaldo Portugalec. Čo je na obrázku? Ručný retikulátor. Prepichovať cesta. Nadácie dvere do klietky pre kanárika. A dáme kanárik. Nie. Trošák na krajanie cibule.